sa teším tomu, že tu máme opäť vašu obľúbenú súťažnú zábavnú hru Silná trojka, do ktorej sa samozrejme môžete prihlásiť tak, že nám napíšete chcem do silnej trojky, to je kľúčové slovíčko na to, aby ste tu s nami boli. Opäť sa veľmi teším, pretože opäť začíname točiť našu vedomostnú súťaž. A opäť je tu Štefan Krošten. A opäť je tu Štefan Krošten, áno, ako ste už mohli postrehnúť v našom zábere na kameru. Štefo, vítaj pri 31. epizóde našej súťaže. Veľmi, veľmi sa teším tomu. Ako sa máš, Štefo? Výborne sa vám. Výborne. Až na to, že tá vojna. Až na to, že tá vojna, presne tak. Ale ani vojna nás neodradí od toho, aby sme predstavili aj našeho druhého súťažiaceho, ktorým je dnes hudobník a herec Peťo Jablonský. Vítaj, ahoj Peťo, poď medzi nás. Ahoj. Tak, aj teba chcem privítať. Ako sa máš, Peťo? Veľmi dobre, veľmi. Veľmi dobre. Ako to napadlo prísť do našej súťaže? Tak, si mi písal, že aj telo sa ma pýtal, či nemôžem prísť. Bola som. Nie. Prečo nie, samozrejme? Si za súťaže a máš rád súťaženie? Veľmi rád, veľmi. Veľmi rád, tak som zvedavý, ako vám to súťaženie dnes pôjde, pretože tu je jedna vec, pretože ten, kto dostane titul gratulujeme, ten odchádza do finále. Do finále o nejakú cenu, hodnotnú cenu, čiže milí televízni diváci, neváhajte a prihláste sa, opäť dávame do povedomia chcem do silnej trojky, pretože sú aj tu naše okruhy, slávne okruhy, na ktoré budete dnes odpovedať. Témy sú slovenský jazyk, rýchla hra, Rebel televízia, poznáš pesničku, kto je to, mapy, skratky a matematika. Opäť pripomíname, že máte ich aj na stole, aby som ich nemusel vždy opakovať. Ste pripravení na súťaženie? Áno. Tak a my môžeme odštartovať prvé súťažné kolo. No a v tom prvom súťažnom kole, ako vždy, dávame prednosť ľavej strane a dnes je to Štefan Krošten. Števo, ktorý okruh si vyberáš? Rebel televízia. Som veľmi rád, že začíname týmto okruhom. Ako vždy, získava sa 2 body, ak neodpovieš správne, body idú na túto stranu. Takže, otázka je v tejto chvíli pripravená. 2 body takisto. No a poďme na tú otázku, ktorá znie pre teba takto. V ktorej relácii našej televízie bola hosťom pani Barbora Lipovská? Fúha. Peťo by vedel odpovedať. V ktorej relácii bola hosťom pani Barbora Lipovská, ktorú pozdravujeme? Môžem takú... Máno, čo chceš povedať? Bol tam aj pán Tomáš Čuka. Bol tam aj pán Tomáš Čuka. Tak je to Latebar. Latebar? 100%, pretože ja sa na to štúdio pozerám. Ja. Áno, a tam hore je niečo napísané. Pretože tam sú napísané tí hostia. Števo, to som ti už veľmi poradil. Nemyslím si. Kamičkárenský kon. 100%? Áno. Je to pre teba správna odpoveď? Môžeš aj blafovať. Je to kamičkárenský kon? Áno, je. Je to tak, milí televízni diváci, áno, vy to práve vidíte aj na fotke. No a 2 body sú opäť na tvojej strane, Števo. Peťo, záleží to od teba, ktorý okruh je pre teba sympatický. Ktorý dáme? Dám si tie skratky. Dáme skratky. Aj som vedel, že pôjdeš do tých skratkoj. Aj som vedel, že do toho pôjdeš. Opäť mám v tejto chvíli 2 body pripravené. Aj otázku, ktorá znie pre teba takto. Sú tu možnosti, takže nemusíš sa báť. Čo znamená skratka KSK? Po A, koordinátori Slovenska a kraja. Po B, Košický samosprávny kraj. Po C, kardináli samostatného kraja. Čo znamená skratka KSK? Ja viem, čo to je, som to mal dnes to na občianke. Áno? Písomku vedieť. Takže musíš vedieť, Števo. Čo znamená skratka KSK? Veľmi jednoduché, pretože aj možnosti sú prispôsobené schválne tak, aby sa podobali teda tým iniciálom tejto skratky. Fúha. Koordinátori Slovenska a kraja. Môže byť? Vylúčuješ túto odpoveď? Alebo je správna odpoveď? Ja si tu je správna. Košický samosprávny kraj. To bude to správna odpoveď. 100%? Ja si nemyslím. Alebo kardináli samostatného kraja. Čo si myslia naši diváci? Ak viete správnu odpoveď, napíšte nám chcem do silnej trojky. Môžeme nič?
okruh? Už sa nedá zmeniť okruh? Odpoveď, teraz poprosíme definitívnu odpoveď. Čas. Kardináli samostatného kraja? Čo si myslí? V našom zákulisí, náš pán kameraman? Je to tak. Uvidíme. Uvidíme. Nechávame to v napätí. Pretože to nie je správne. Pretože to nie je správna odpoveď. Áno, skrátka KSK znamená Košický samosprávny kraj. A teda dva body idú na túto stranu Števovi. Nevadí, no, samozrejme. Tam aj Patria. Samozrejme nič nie je stratené, máme pred sebou ešte 3 súťažné kola, ešte stále sa to dá zmeniť. Nebuď smutný, Peťo, odštartujeme druhé súťažné kolo. Tak a v tom druhom súťažnom kole opäť dávame šancu tejto strane, čiže Števovej strane. Ktorý je ti sympatický v tejto chvíli? Fúha, tak... Kto je to? Kto je to? To má baví tento okruh, pretože tam sa môže skrývať hocikto. Snažím sa vyhýbať jednému okruhu. Áno, poznáš pesničku, my to všetci veľmi dobre vieme, Števo. No ale kto je to? O, tak to budeš musieť vedieť, pretože sa narodila v roku 2007. Od roku 2018 pôsobila v televízii Rebel. Hlavnú úlohu zožala v seriáli Céry žiaľ a Trest za smrť. Moderovala aj show Klub Rebelie. Kto je to? Ešte raz? Hej. Narodila sa v roku 2007. Vivien Rubovská. Od roku 2018 pôsobila v televízii Rebel. Hlavnú úlohu zožala v seriáli Céry žiaľ ako Seva Bekdemirová a v seriáli Trest za smrť, kde si zahrajila Jasemin Hasanoglu. Moderovala aj show Klub Rebelie. Vivien Rubovská. Určite, Peťo? Nie. Vivien to nie je? Škoda, Peťo, dnes si to nejde, je to správna odpoveď. Áno, bola to Vivien Vrbovská, ktorú pozdravujeme a vidíme ju aj na fotke. Tak a dva body pocestujú opäť na túto stranu. Si blafoval, hej? No a my poďme ďalej, Peťo, či budeš blafovať, alebo povieš správnu odpoveď. V ďalšom okruhu, ktorý to bude? Daj pozor, písničku, to je veľmi ľahké. Skúsim slovenský jazyk. Slovenský jazyk a práve teraz sa stane niečo veľmi príjemné pre teba, Peťo, pretože je to prekvapenie a máš dva body zadarmo. Tak aj takéto veci sa stávajú v silnej trojke, pretože je tu bolo to prekvapenie a máš dva body zadarmo. Nestáva sa to vždy, Šievo asi to určite vie. No ale neminú vás tieto 4 okruhy, ktoré na vás čakajú v treťom súťažnom kole. No a v tom treťom súťažnom kole, teda opäť ako ste zvyknutí, dávame šancu tejto strane, ešte stále súťažíme. Tak, 5 skôdom slovenčinu, tak ja dám matematiku. Ty dáš matematiku, veľmi dobrá voľba, Števo, pretože budeš písať a my poprosíme produkciu, aby nám skočila popero do kancelárie, aby nám skočila popero, pretože budeme odpovedať na tento príklad, teda vypočítať 3 plus 3 krát 3, Mínus 3 plus 3. Tuto máš aj napísané, Šielo. Takže, ty zatiaľ rozmýšľaj. A Peťa sa opýtame, čo robíš vo voľnom čase? Dvekrát. Áno. Vo voľnom čase? Čomu sa venuješ? Pretože ja viem, že sa teda venuješ klávesám. Áno. Prečo si sa tomu začal venovať? Začalo ma to baviť. Som videl, že rôzne kapely hrajú. Ty som videl, čo hrajú rukami. Tato veci. A zrazu mi došlo, idem sebe kúpiť. Začal som hrať a chodil som aj do hudobnej školy. Do hudobnej školy, chodil som 3 alebo 4 roky, ale potom som to môžem prestať venovať. Hrajem si len teraz tam. Sám pre seba. Viem, že máš teda aj svoju skúšobňu, ktorá sa nazýva kotolňa, ale je to veľmi príjemné, pretože vždy si aj na my ideme vypočuť tvoj taký mini koncert. No ale my musíme prezradiť, že Števo neodpovedal správne a dva body idú na túto stranu. Prezradiť, aká bola správna. Takže my si ešte raz povieme. Čiže 3 plus 3 krát 3 minus 3 plus 3. Čiže krát má prednosť, to znamená 3 krát 3 je 9 plus 3 je 12. No vidíš, takže možnosti boli A 18, B 12, C 3, D 20. Správna odpoveď bola 12. A teda dva body sú na tvojej strane, Peťo. Vidíš,
Všetko sa ešte môže zmeniť, do poslednej chvíle je to tu takto. No a teraz tvoj okruh, ktorý je ti sympatický? Ťažké, ťažké. Poznáš pesničku Mapy alebo Rýchla hra? Ja som na teba hodí, keď si hudobník, no poďme, daj si. Keďže ste hudobníci, môžeš si dať Poznáš pesničku. Aj tak vás to neminie, takže to je jedno, či si to vyberieš ty alebo on. Aj tak to padne na mňa. Dáme Poznáš pesničku? Daj. Dáme Poznáš pesničku. Som veľmi rád, Števo, aj trošku rozradostený, pretože to nepadlo na neho. A budeme hľadať meno známej speváčky, ktorá túto pieseň spieva. A v tejto piesni sa spieva: hej, chyťme sa za ruky a poďme svietiť niekam tam, kde sa dnes neumiera. Hej, spolu sa znietiť, roztopiť ľadom a vzájomne sa podopierať. Podaj mi ruku, chcem mať kontakt so životom. Už nejde o to, čo bolo, ale čo bude potom. Kto spieva tento známy hit, ktorý ste sa učili na literatúre v 7. ročníku? Tak nie, to je Kristýna Števo. Poďme si pripomenúť melódiu. Podaj mi ruku, chcem mať kontakt so životom. Už nie je o to, čo bolo, ale čo bude potom. Bola porotkynia v Dizzy Voice. Nie? Bola? Nie, to bola Jana Kiršner, to ja? Nie je ona, nie. Už viem. Už vieš, Števo? Tak si to zatiaľ nechaj pre seba. Peťo, nie je to ťažká. Túto speváčku poznáme aj podľa jedného výrobku, to už teraz tak možno aj urazíme pani speváčku, ale nechceme uraziť pani speváčku. Jeden výrobok sa predáva, dáva sa napríklad na pyrohy, je to smotana. A práve smotana sa skrýva v tom priezvisku tejto známej speváčky. Jaj. My ponúkneme divákom fotku, aby už vedeli, o koho ide. Smotany, alebo čo? Nie, tej speváčky, Števo. Ja. Tam už vzadu kričia, že vedia, tak si to zatiaľ nechajte pre seba. Peťo, dáme možnosti. Možnosti. Dáme možnosti. A to uhádne už, bo to... To uhádne, lebo tam... To pasuje s tým. Veľmi to pasuje s tým, takže to necháme radšej tak. Peťo, Máme posledných 10 sekúnd. Môžem prezvať jednu začiatočný písmeno? No, môžeš. Z. Volá sa... Na Z. Nejdeš na to dobre. Ideš na to dobre, Peťo? Nejdeš na to dobre. Blafuj ešte, bo ide na to dobre. Možno sa volá Zuzana. Zuzana. Povedzme, povedzme, že sa volá Zuzana. Ja hovorím, že Zita. Zuzana Smotana. Smotana. Určite, Peťo. Takže tvoja definitívna odpoveď je? Ja neviem. Povedz to, ale správne to meno. Povedz správne to meno, ktoré si pred chvíľočkou povedal. Čas. Čas? Zuzana Smotanová. Zuzana Smotanová? Dobre, je to dobré. Je to správna odpoveď? My prezradíme, že je to správna odpoveď. Áno, je to pani Zuzana Smotanová. Smotanová. Ktorá spieva tento známy hit Podaj mi ruku. No a dva body sú na tvojej strane. Už je remíza. No a pred nami je posledné súťažné kolo. Uvidíme, kto si vyberie mapy a kto rýchlu hru. Rýchla. Takže nás nevypínajte, pretože ojdeme do štvrtého súťažného kola. No a v tom štvrtom, poslednom súťažnom kole, Šielo, ostáva tu na tebe, ktorý okruh necháš Peťovi? Rýchla hra. Si vyberám. Si vyberáš. Na tento okruh sa odpoveda buď áno, alebo nie. Tam to nie je veľmi ťažké. Buď áno, alebo nie. Odpovieme. Ak budeme poznať odpoveď na túto otázku. V muzikáli Neberte nám princeznú si zahrali dve hlavné postavy. Marika Gombitová a Peter Naď. Áno, alebo nie? Áno. 100%? Čo by povedal Peťo? Nie. Áno. Tvoja definitívna odpoveď áno. No my prezradíme, že hlavné úlohy si zahrali Marika Gombitová a Miroš Birka, takže to nebola správna odpoveď áno. No a dva body teda pocestujú do tohto valca a teda ich už má 8. Peťo je zatiaľ vo vedení. Uvidíme, či odpovieš správne, pretože ak odpovieš správne, ideš do finále. Takže poďme na téma, ktorá znie mapy. A otázka v tejto chvíli znie pre vás takto. Ide o mesto na Slovensku,
Toto mesto má približne 90 tisíc obyvateľov. Má 4 katastrálne časti. Šalkovník, Prešov, Solivar a Nižná Šebastová. O aké mesto na mape ide? Pomôcka? Nachádza sa tam aj množstvo stredných škôl. Jednou významnou je stredná odborná škola pedagogická. Možnosti. Po A je to Ružomberok. Po B je to Žilina. Po C Prešov. Po D Bratislava. Bratislava. Bratislava má 4 katastrálne časti. Ak viem, podľa mňa má Bratislava. Záhorská Bystrica nie. Je katastrálna časť. Alebo... Už neprezrádzam radšej. V tomto meste sa nachádza aj stredná odborná škola pedagogická. Veľa učiteľov tam študovalo. Pretože je to aj blízko. Levoča je okresom tohto mesta. Prešov. Je to Prešov? Ja si myslím, že Ružomberok. Nie, Prešov. Je to Prešov? Čo si myslia za kamerami? Je to Prešov? Určite. Prešov má 90 tisíc obyvateľov. Aha. Či? Peťo, má Prešov 90 tisíc obyvateľov? Premyslí si to. Určite. Prešov, tam, Prešov. Pretože ja som tu na to, aby som trošku zmiatol našich súťažiacich. No ale tvoja definitívna odpoveď je? Prešov. Prešov? A hovoríme, že ideš vyberať silnú trojku, pretože je to správna odpoveď. Áno, je to Prešov. A teda zvíťazíš prvýkrát proti Štemovi. Čo teraz je, čo si zaslúžia potlesk. Zaga Števo, dnes sa s tebou lúčime, pretože teda mal si to šťastie vyhrať v predošlých častiach, teraz ti to nevyšlo. Dúfame, že si prídeš zasúťažiť, opäť niekoho poraziť, pardon, už sa mi pletí jazyk, opäť niekoho poraziť, ale tentokrát ťa porazil Peťo. A ostáva to na tebe, ktorá trojka je pre dnešný večer tá správna. Či je to biela, alebo červená. Postúpiš do finále, Peťo? Postupíš do finále, budeme dnes gratulovať, alebo povieme tesne vedľa. Túto vetu som povedal v televízii Markíza a vtedy sme aj gratulovali, budeme teraz gratulovať. Alebo povieme tesne vedľa, biela alebo červená. Ktorá je tá správna? Ružová, skúsim šťastie, červená. Červená? Je to tvoje definitívne rozhodnutie? Ideme teda po červenú obálku a ja si teda už pozriem výsledok. Ukážem ho Števovi. Je to červená. Ukážem ho Števovi. Je to teda červená. No ukážem aj televíznym divákom, že Peťo Jablonský postupuje do finále. Áno, bola to správna trojka. Tak ti gratulujeme. A s týmto papierom, Peťo, prídeš do finále si zahrať o krásnu cenu. Tak ti zatiaľ gratulujeme. No a vám možno budeme gratulovať opäť o týždeň. Stačí, ak sa nám do našich súťaže prihlásite, takže nám napíšete chcem do silnej trojky. To je kľúčové slovíčko na to, aby ste tu s nami boli. Opäť ďakujem Števovi, že sa dnes zúčastnil. No a aj tebe, Peťo, gratulujem a ďakujem, že si prišiel do našej show. No vám prajeme ešte pekný zvyšok večera. Majte sa krásne. Dovidenia.